Ako identifikovať úniky stlačeného vzduchu vo vašej výrobnej prevádzke? Existujú rôzne metódy detekcie únikov stlačeného vzduchu a mnoho z nich si nevyžaduje žiadne veľké vybavenie. Najjednoduchšia je detekcia sluchom. Tie podstatné úniky stlačeného vzduchu sú spravidla bežne počuteľné a tie, čo nie sú počuteľné, často ani veľa nestoja. Prečo potom používať ultrazvukovú kameru na detekciu únikov? Bežná počuteľnosť je však pre každého človeka individuálna a sluch sa počas života zhoršuje. Zhoršuje sa oveľa rýchlejšie, ak je človek dlhodobo vystavovaný zvýšenej hlučnosti. Čo je bežným javom v priemyselných prevádzkach? Znížená strata sluchu navyše nastáva práve v oblasti tých frekvencií, ktorým je človek najviac vystavovaný. Dlhodobí pracovníci údržby teda počujú naozaj len tie najhlučnejšie úniky, pri ktorých často už vznikajú aj iné prevádzkové problémy. Ďalším problémom je hlučnosť prevádzky. Je veľmi náročné identifikovať úniky v nepretržitej prevádzke, kde je množstvo hluku z výrobného procesu. Ak sa napriek všetkému únik stlačeného vzduchu podarí identifikovať, zaberie to veľké množstvo času v porovnaní s detekciou s ultrazvukovou kamerou. Ultrazvuková kamera hlučnosť prevádzky odfiltruje a detekuje len frekvencie unikajúceho plynu. Ultrazvuková kamera nestráca sluch, navyše dokáže zachytiť aj oveľa vyššie frekvencie zvuku, ako sú počuteľné ľudským uchom. Pre úniky stlačeného vzduchu sú typické frekvencie v oblasti 20 až 50 kHz. S ultrazvukovou kamerou je možné identifikovať miesto úniku na desiatky metrov a pri podrobnej kontrole nájsť aj minimálne úniky na úrovni v desatinách litrov za sekundu. Kamera identifikuje a zobrazí presné miesto úniku v spleti rozvodov hadičiek aj v neprístupných miestach. S videozáznamom možno identifikovať úniky na linkách a strojných zariadeniach aj s periodickými ofukmi za plnej prevádzky. Detekcia únikov a nájdenie presného miesta úniku je niekoľkonásobne rýchlejšia a spoľahlivejšia oproti ostatným metódam. Následne môže údržba venovať viac času samotnej oprave únikov a iným činnostiam údržby. Ako presne funguje ultrazvuková diagnostika rozvodov stlačeného vzduchu? Ultrazvuková kamera detekuje únik stlačeného vzduchu, jeho hodnotu v litroch za sekundu a jeho ročné náklady v eurách. A v neposlednom rade hodnotu vyprodukovaného oxidu uhličitého. Pri zadaní správnych vstupných dát, ako je tlaková úroveň a náklady na elektrickú energiu. Výstupom detekcie únikov sú označené všetky identifikované úniky priamo na mieste, výsledný report, ktorý obsahuje výkres s miestom úniku a dokument obsahujúci všetky úniky, ich hodnotu a prioritu na následnú opravu. Aká je miera únikov vo vašich rozvodoch, môžete s nami zistiť na bezplatnej ukážkovej kontrole. Viac informácií nájdete na našej stránke losbusters.eu.